Ahojte. Isto pri listovaní katalógov hútajte, že ktorý model kúpite vašim ratolestiam domov, či ten alebo henten. My sme pre vás pripravili niekoľko recenzií setov z katalógu pre prvý pôrok 2018, aby sme vám pomohli sa rozhodnúť. Dneska sa pozrieme na model z LEGO City a je to model číslo 60166, ide o veľmi výkonnú záchranársku helikoptéru pobrežnej stráže zo série LEGO City. LEGO City ako také je jedna z najstarších sérií, ktorú LEGO predáva a pravidelne v nej nájdete rôzne stroje, zariadenie, auta, vrtuľníky, požiarníkov, policajtov a tak ďalej, ktorí existujú aj v reálnych mestách. Konkrétne tento set obsahuje 415 kociek, 4 figurky a plus jedného žralka a jeho katalógová cena je necelých 55 eur. Poďme sa teda pozrieť bližšie na ten set. Ako si môžete všimnúť, tak celá stavebnica je celkom veľký pekný model. Pôvodne je určená pre staviteľov vo veku od 6 do 12 rokov a odhadujeme čas stavania od 45 minút do hodiny a pol. Model samotný, teda sam model vrtuľníka, má dĺžku 40 cm, šírku 10 cm a výšku 13 cm. V príslušenstve ešte sa nachádza teda maják, kanoe, žralok a skúter, ktorý vám vôjde aj do vrtuľníka priamo dozadu. Poďme sa pozrieť bližšie na jednotlivé detaily a funkcionality tohto modelu. Takže ako si môžete všimnúť, vrtuľník má funkčnú vrtuľu. Do samotnej kabíny sa dá dostať veľmi jednoducho, pretože je ľahko odstraniteľná a môžete si tam umiestniť figurku pilota, po prípade kopilota a vrátiť kabínu naspäť. Vrtuľník má po oboch stranách odsúvacie dvere, ktoré umožnia teda naložiť posádku. A taktiež z jednej strany má rameno, ktoré má hák, ktorý je funkčný. Ovládanie háku je z opačnej strany koliesko. Ako točíte koliesko, tak ten hák sa odvíja a takisto ho môžete naspäť natiahnuť. Vrtuľník má ešte teda zadné dvere, ktoré je možné otvoriť. A ako som spomínal, veľkosť toho priestoru je dostatočne veľká na to, aby vám tam vošiel skúter, ktorý je príslušenstvo. Ďalej v modeli môžete nájsť skúter s záchranárom, kanoe, teda obete, ktorú treba vždy zachrániť, žralok, ktorý má otváracie ústa a maják s vrakom lode, ktorý poslúži na príjemné hranie. Podľa môjho názoru, ako celkové hodnotenie tohto setu pre mladšie deti, teda 6 rokov, odporúčame tento set aj kúpiť, nakoľko obsahuje klasické kocky, ktoré môžete využiť aj neskôr. Stavanie je stredne ťažké a so samotným modelom, keďže je veľmi pekne veľký a má množstvo príslušenstva, sa mladšie deti aj pohrajú. Pre starších staviteľov, čiže 12 rokov, čo je horná hranica, ktorú odporúča LEGO, samotné stavanie úplne neunudí, ale už to hranie neskôr s tým setom nemusí byť taká zábava. Preto odporúčame pre staršie deti tento set si požičať, kupovať. Požičať si ho môžete na www.legorent.sk, prvej požičovne LEGO na Slovensku. Požičovňa funguje veľmi jednoducho, stačí sa zaregistrovať na našej stránke, zvoliť si preferované témy a za poplatok vám pošleme domov starobnicu, buď kuriérom v obálke, takto. Po prípade, ak ste Košičania, môžete si prispôsobiť osobne. Cena požičovného je pre od 9 eur do 15 eur a v cene máte aj po prípadnú stratu kociek. Verím, že vás táto recenzia zaujala a ďakujeme, že sa s nami hráte do nekonečna ešte ďalej.